Projekt, s ktorým sme sa zapojili do súťaže, sme nazvali Zelené srdce s podtextom Až budeme z toho zelení, hlavne, že budeme. Včerajšok je preč, zajtrajšok je budúcnosť. Z tejto myšlienky sme vychádzali a preto sme sa zamerali na druhy dopravy, ktoré využívame v súčasnosti, pretože všetci dobre vieme, že zmena nenastane zo dňa na deň. Znečisťovanie ovzdušia emisiami, klimatické zmeny, dopravné nehody, zápchy v mestách, hluk, choroby, parkovanie na chodníkoch, priorita mladých ľudí vlastniť auto, hlasovanie za novú sériu ešpézetiek pre Bratislavu. To všetko a oveľa viac je znamením toho, že ich je jednoducho priveľa. Doprava sa stala jedným z najväčších spotrebiteľov fosílnych energetických zdrojov. Tieto zdroje sú však ohraničené a tiež sme závislí na ich dodávke. Zavedením tzv. Šrotovného sa síce v poslednej dobe obnovil vozidlový park o ekologicky priaznivejšie vozidlá, spotreba klasických palív však stále stúpa s rastom počtu dopravných prostriedkov. Preto sme sa v našej práci zamerali hlavne na alternatívne zdroje energie v doprave. Hodina informatiky bola ideálna, pretože sme sami zistili, ako je možné skombinovanie veľkého množstva technického a programového vybavenia na spracovanie jednej témy prostredníctvom IKT. Množstvo informácií, ktoré sme získavali z internetu, z dotazníkov, ktorými sme zisťovali situáciu v našich rodinách, ako aj naše vlastné postrehy a názory, sme dali dokopy a pripravili sme pre svojich spolužiakov a ostatných pozvaných hostí konferenciu. Po otvorení konferencie a privítaní jednotlivých účastníkov sme v úvode zhodnotili situáciu znečistenia životného prostredia dopravou. Nasledovali jednotlivé prezentácie alternatívnych palív, v ktorých sa žiaci snažili poukázať na ich využitie, výhody i nevýhody. V časti Čo môžeš urobiť dnes, nenechávaj na zajtra, sme ukázali na niektoré možnosti zlepšenia situácie z nášho pohľadu. Z krátkodobého hľadiska by sme sa mohli zamerať hlavne na ozdravenie miest, či už to bude propagácia mestskej cyklistiky, uprednostňovanie hromadnej dopravy pred osobnou, alebo aj to, čo prospieva nášmu zdraviu – chôdza. Pre vodičov by sme odporúčili osvojiť si ekošoférovanie, ale aj zamyslieť sa nad tým, či naozaj potrebujeme toľko cestovať osobnými autami. Tiež by sme mohli využívať aspoň také zmesy klasických a alternatívnych palív, pri ktorých nie je potrebná žiadna úprava vozidla. Z dlhodobejšieho hľadiska by sa mohli fosílne palivá nahradiť alternatívnymi, najlepšie s nulovými emisiami. Pomôcť by k tomu mohol aj zámer Európskej únie, ale aj prirodzený rast cien ropy znižujúcimi sa zásobami. V dnešnom zložitom svete je pre nás dôležité, aby alternatívne palivá spĺňali kritériá – cena, dostupnosť a jednoduchosť použitia. Je potrebné dobudovať infraštruktúru, vylepšovať nové technológie alebo nájsť úplne nové riešenie. Žiaci boli odmenení sladkou odmenou a naše vzorné publikum sa posilnilo zelenými ekocukríkmi. Na záver malo za úlohu určiť najvhodnejšie alternatívne palivo, ktorým sa s veľkou prevahou v hlasovaní stal zemný plyn a víťazka dostala symbolicky zelené autíčko. Netreba však zabúdať, že zemný plyn nie je v pravom zmysle alternatívne palivo a mali by sme v budúcnosti uprednostniť obnoviteľné zdroje. Pre spríjemnenie nášho stretnutia sme si po konferencii trochu zasúťažili. Zo zúčastnených mal šťastie ten najaktívnejší, ten najzelenší a ten, kto si náhodou sadol najbližšie k zdroju pitnej vody. Najlepšie sa darilo našej zelenej súťažiacej, ale odmenení boli všetci, a to opäť symbolicky, alternatívnymi dopravnými prostriedkami. Svoje nové poznatky si mohli všetci overiť pri spoločnom vyplňaní krížovky. Po správnom vyplnení sme sa dozvedeli niečo o ekologickej stope a realizátori projektu si ju vypočítali aj na internetovej stránke. Kto dával veľký pozor, v poslednej úlohe mohol získať výrobok z vedľajšieho produktu pri výrobe paliva – glycerínové mydlo. Výsledky a dopady nášho životného štýlu si vyžadujú zmenu nášho myslenia a správania sa.
Nevyhnutným predpokladom je aj zmena environmentálneho povedomia spoločnosti. Začať by sa malo už od tých najmenších. Preto sme pre nich vyrobili jednoduché pomôcky, prostredníctvom ktorých by sa nenúteným spôsobom stretávali s niektorými pojmami, ktoré by v nich vyvolávali zvedavosť. Zborník z našej konferencie dostal podobu leporela, kde nájdu žiaci bližšie informácie. A častejšia propagácia v médiách by tiež nebola na škodu. Jedno je však isté. Stále môžeme zmeniť to, čo sa zmeniť dá. Začať môžeme už od seba. Slovami Charlesa Ketteringa, všetci sa musíme starať o budúcnosť, pretože v nej strávime zvyšok svojho života. Ešte to som ja. Ja to veľká budúcnosť.